Şehrezade. Ah, Nora. Kan. Sinček, ako sa máš? Dopil si už mlieko, Sinček? Kedy pôjdeme za šachom Šehriarom? Kedy len chceš. Šach Šehriar mi veľmi chýba. Sinček, prečo uja Onura vyrušuješ? Nepovedala som ti, že pracuje, daj mi to. Mamina ťa chce. Haló? Onur? Šehrezáda? Prosím, prepáč mi. Nevšimla som si, že ti volá. To nevadí. Práve sme sa rozprávali s Jasemina. Ako sa máš? Dobre, dobre. Ako sa má pani Jasemina? Dobre. Pozdravuje ťa. Aj ty ho pozdravuj. Nebudem vás zdržiavať. Dobrú noc. Dobrú noc. Čo si to urobil? Čo si urobil? Šehrezáda ťa pozdravuje.